aký šport je vašou srdcovkou, alebo čo sa venujete trénersky v rámci práci s deťmi? Viete čo, trénersky viac menej ničomu, ale všeobecne ma každý šport zaujíma, baví a proste je môjim cieľom, aby som dosiahol niečo s deťmi a dať im všetko, čo môžem. Mm-hmm. Ja to s nimi neskutočne prežívam ako takisto športovec a je to úžasné, keď sa im darí a vidím tú radosť. A pre nás je to najväčšia odmena. Bolo vidieť naozaj veľmi tá súhra, aj taký ten kamarátsky vzťah, ktorý máte s vašimi deckami. Čo na druhej strane možno považujete za najťažšie na tejto práci alebo za možno vašu najväčšiu výzvu? Za najväčšiu výzvu byť pre deti vzorom. A naozaj dať im čo najviac, aby videli, že má zmysel vyhýbať sa, venovať sa športu, že je to niečo, čo je pre život nie len nevyhnutné, ale dôležité a je to úžasná vec pre telo aj pre dušu. Takisto mi prezrate, že zaslúžený úspech, budú vás nosiť na rukách doma na škole? No, to skôr ja ich budem nosiť na rukách.